No, síce teraz točím, nemám čas, ale vytačate ma, čo tam píšete tie komenty a že podvod, že ja som vraj pomocou ďalekohľadu odčítala Peťovi Spier to heslo, že Baron. No tak nech sa páči, nech niekto z vás vylesí si na ten kameňolom, zoberte si ten malý vydrbaný ďalekohľad a vám garantujem, že uvidíte jedno veľké hovno. Čo si myslíte, že čo ja som taký mentalista, že ja viem takomu odčítať niečo Spier, však ja som mala problém vôbec tú morzeovku prečítať a nie je to ešte, že by ja som z takej výšky dokázala Peťovi odčítavať dačo Spier. Ja normálne fakt nechápem, že či vy už ste prihámaní, alebo kieho ďasa, proste jednoducho som tu štafetu vyhrala a hovno vás do toho. No, a čo som ja odčítala Spier, Kriste Pane? Si bohyňu, želala by som ja vám byť tam hore, že akú beznádej som cítila a jediný, kto ma v tejto situácii zachránil, bol Imi Baron. Ja som vyčítala prvé 3 písmenka B-A-R či B-A a potom som tam skúšala chujoviny babka, barla, neviem čo, lebo som sa spanikarila a som sa totálne na tom domotala, lebo som mimo, hej? No, ale potom nakoniec mi to Peťa ešte zopakoval a som to nakoniec tam zadala do tej kladky, to je za A a za B. Ja nemôžem za to, že filantrop miesto bicie prečíta bicykel. Si bola. Akože, no jasné, ja som si zobrala ďalekohľad a vyčítala som Peťovi Spier. Jasné, ja s tým ďalekohľadom som, viete, kde videla? Ja som videla ešte aj pod ten stôl, pod tie pucle som videla cez ten ďalekohľad malý. Čiže ten ďalekohľad mi bol totálne na hovno, lebo ešte keď som si aj zobrala, tak mi jebali tam do toho ďalekohľadu a videla som ešte horšie, než bez toho ďalekohľadu. Toto normálne, ja nepochopím vás, fakt.